Na čo sa mám dnes ešte učiť jazyky, keď máme umelú inteligenciu, ktorá nám všetko preloží, nie? Možno si takéto niečo hovoríte aj vy, keď počujete novinky o tom, ako existujú teraz mini slúchatka, ktoré si dáte do ucha, všetko vám v reálnom čase prekladajú, alebo okuliare, alebo v mobile možno máte aplikáciu ako Google Translate, s ktorou ste si pomohli na dovolenke pri komunikácii napríklad na trhu, keď ste si kupovali pomaranče. Otázka teda je, oplatí sa dnes ešte investovať čas a energiu do učenia sa jazykov, keď v dnešnej dobe máme umelú inteligenciu? Ja sa volám Lídia Hríc-Machová, sama som sa naučila 9 jazykov a som presvedčená, že v dnešnej dobe majú jazyky svoje opodstatnenie. Vidím 9 konkrétnych dôvodov, prečo má zmysel učiť sa ich a v tomto videu vám ich predstavím. Začnime s praktickými dôvodmi. Prvý dôvod je, že slovenčina je veľmi malý jazyk a preto umelá inteligencia v slovenčine funguje trošku slabšie a aj pomalšie ako v tých väčších jazykoch. Tým, že sa jazykové modely trénujú na obrovskom počte textov, napríklad v angličtine, tak sú naozaj úžasné a dokážu napríklad v copywritingu písať okamžite texty tak, ktoré znejú úplne ako native speaker. A už v 2022, keď prišiel ChatGPT, tak moji kolegovia zo zahraničia boli úplne nadšení z toho, čo to dokáže v tej angličtine, ako ich to v momente predčilo v písaní ich vlastných textov. My sme si na Slovensku museli na to trošku počkať a ešte aj dnes vo viacerých aplikáciách zažívam to, že musím oveľa viacej promptovať, upravovať, trošku sa hrať s tým jazykom, pretože modely boli skrátka natrénované na menšom počte slovenských textov, čo je úplne normálne. Preto ak viete angličtinu alebo nejaký iný väčší jazyk, tak máte určite pri využívaní AI aplikácií výhodu. S tým súvisí aj druhý dôvod, a síce, čo je nám vôbec na Slovensku dostupné, čo vieme využívať z AI aplikácií a možností. Ja napríklad podcasty už niekoľko rokov počúvam len cez aplikáciu Snipt, ktorá je úžasná v tom, že keď zachytím nejakú myšlienku, ktorá ma zaujme, tak si len ťuknem po sluchatku a tá myšlienka sa mi uloží. A na konci tej epizódy mi príde e-mail so spísanými myšlienkami, ako keby som si písala poznámky z podcastov, ktoré počúvam. Niečo fantastické. Bohužiaľ slovenčinu nepodporujú, takže ak viete len slovensky a počúvate slovenské podcasty, tak bohužiaľ takéto niečo nemáte vôbec k dispozícii. Takýchto príkladov je strašne veľa. Napríklad aj diktovanie hlasom. Ja už dnes skoro nič nepíšem na počítači, ja všetko diktujem hlasom a práve preto, že v angličtine to funguje oveľa lepšie a nemusím tam robiť žiadne zásahy, nemusím to po sebe ani kontrolovať, tak práve preto sa rozprávam s umelou inteligenciou prevažne po anglicky. Môžem to skúsiť aj po slovensky, ale to diktovanie nie je úplne dokonalé a hlavne mi to o dosť dlhšie trvá. Takže tí, ktorí vedia len slovenčinu, sú bohužiaľ v tomto tiež znevýhodnení. No a tretí praktický dôvod, prečo sa oplatí učiť jazyky, je, že keď viete plynule anglicky alebo iný väčší jazyk, tak máte prístup k obrovskému množstvu materiálov, ktoré sú nie vždy k dispozícii s nejakým prekladom. Ja som napríklad v januári tohto roku zdieľala pozvanie na trojdňový bezplatný seminár Tonyho Robbinsa, na ktorom boli 2 milióny ľudí, 195 krajín sveta sa zúčastnilo a tí, ktorí sa zúčastnili, tak mohli dosť výrazne zmeniť niečo vo svojom živote, zažiť nejakú transformáciu a on má naozaj veľa príbehov, kde ľuďom úplne zmenil život. A keď neviete anglicky, tak čakáte, či to bude preložené, nebude preložené, takéto veci sa ani neprekladajú, takže opäť ste s neznalosťou toho jazyka dosť znevýhodnení. Pozrieme sa na druhú skupinu dôvodov, prečo sa dnes učiť jazyk a to sú dôvody ľudské. Prvým je, že preklad nerovná sa komunikácia. Len za to, že si zoberiem aplikáciu a kúpim si s ňou niečo v zahraničí, že mi ten preklad pomôže sa dorozumieť v tej jednej situácii, to neznamená, že mi to pomôže v komunikácii s bežnými ľuďmi. Vezmite si také situácie, kde chcete budovať nejaký vzťah, chcete napríklad randiť. Predstavte si situáciu, že máte aplikáciu, teraz vy niečo poviete, ťuknete tlačidlo, ono sa to preloží, ukáže sa to tomu druhému, zase on niečo povie, vám sa to ukáže. Funguje to na presun tých informácií, ale nie pri budovaní vzťahov. Je to naozaj veľmi obmedzujúce. Otázka je, či sa vám neoplatí trošku dnes zapracovať na tom jazyku, pár mesiacov tomu dať a získať sebavedomie v rozprávaní, aby ste pre tých druhých ľudí neboli len ďalší človek s telefónom, ktorých sa ich chce niečo spýtať, ale aby ste si otvorili reálnu komunikáciu s ľuďmi. Piatý dôvod súvisí s vašim pracovným životom. V dobe AI sa svet neskutočne otvára. Zrazu firmy na Slovensku majú možnosť svoje tovary predávať úplne takmer v akejkoľvek krajine, pretože dokážu na 2 kliky preložiť celú svoju stránku, celý svoj e-shop, e-mailovú komunikáciu. Teraz si predstavte, že váš šéf vám povie, že ideme spolupracovať s nejakou úplne inou firmou a potrebuje, aby ste vy išli na nejaký videohovor a niečo tej druhej firme vysvetlili alebo ukázali, samozrejme v angličtine. Ako sa budete cítiť?
Čo ak ste vy najlepší človek vo firme, ktorý by to vedel predstaviť, ale vaše jazykové znalosti nie sú úplne tam, kde by mali byť a namiesto toho sa bude hľadať nejaké iné riešenia, pôjde na ten call niekto iný. Budete takto znevýhodnení vo svojej práci? Toto je niečo, čo môže nastať naozaj pomerne rýchlo, pretože AI prináša také možnosti aj slovenským firmám, ktoré sme tu doteraz nemali. Šiestý dôvod, prečo sa dnes učiť jazyky, a možno práve dnes v dobe umelej inteligencie, je, že keď sa na to pozrieme, čo všetko za nás bude robiť, a už aj robí umelá inteligencia, čo je to, čo zostane potom ľuďom, akú máme rolu, čo máme robiť a čo vieme robiť vždy lepšie ako stroje. Za mňa je to budovanie vzťahov. A to sa najlepšie deje cez komunikáciu, ktorú ak viete robiť vo viac ako jednom jazyku, tak ste otvorení naozaj celému svetu. Pomocou jazyka komunikujeme to, aký sme, svoju povahu, svoje vlastnosti, dokážeme vyjadriť humor, empatiu, dokážeme poriešiť s niekým nejaký problém. A pokiaľ to vieme robiť prirodzene, bez pomoci nejakej techniky, tak to je naozaj obrovská pomoc. Presúďme sa teraz k osobným dôvodom, pre ktoré sa oplatí učiť sa jazyky. Prvým je, že keď sa naučíte jazyk konečne na nejakú sebavedomú, plynulú úroveň, tak vám to dodá sebavedomie celkovo v živote. Nielen pre tie jazyky, ale aj v iných sférach života. Toto je niečo, čo počúvame od klientov naozaj opakovane. Veľakrát máme v sebe celoživotné presvedčenie, že ja nemám talent na jazyky, mne to nejde do hlavy, ja si neviem zapamätať slovíčka. Toto všetko sú vzorce zo školy, ktoré viete veľmi ľahko prepísať, keď sa do toho učenia konečne pustíte a využijete možno iné spôsoby, ako ste využívali v škole, pretože dnes je to učenie o niečom úplne inom. A keď si to zažijete, tak uvidíte na sebe posun. A tento posun vám prelomí tie staré vzorce a získate sebavedomie naozaj aj pre iné životné zmeny. Zistíte, wow, ja sa zrazu dokážem naučiť cudzí jazyk, ja dokážem vyjadriť svoje myšlienky v inom jazyku. Čo všetko ešte iné dokážem? A dokáže to človeku naozaj dať veľkú životnú energiu. Ďalší osobný dôvod súvisí s tým, že učením jazyka investujete sami do seba, do svojej budúcnosti. Je totiž vedecky dokázané, že samotný proces učenia sa jazyka nám pomáha pri oddialovaní takých chorôb, ako je demencia, Alzheimerová choroba. Vieme, že jednoducho tým učením sa jazyka si cvičíme tie mozgové závity, je to taká mozgová atletika a tou sa udržiavame vo forme. Preto, ak sa dnes učíte jazyk, alebo sa budete učiť počas života cudzí jazyk, tak vlastne pomáhate svojmu staršiemu ja, aby ste boli v tip-top forme. No a posledný dôvod, prečo sa podľa mňa naozaj oplatí učiť sa cudzie jazyky, je, že naučenie sa jazyka nie je len nejaký cieľ, ale je to úžasná, fascinujúca cesta, ktorá k nemu vedie. A my si ju vieme neskutočne užívať. Jazyk je totiž veľmi vďačná vec. Keď si to porovnáte s nejakými inými vecami, ktoré v živote chcete dosiahnuť, napríklad aj vysokoškolské štúdium, vybudovanie nejakej firmy, alebo možno schudnutie, ktoré sa roky snažíte dosiahnuť, veľakrát sú to činnosti, kde do toho dávate veľa energie a o niekoľko dlhých mesiacov alebo rokov vidíte na sebe nejaký výsledok. Pri učení sa jazyka môžete mať ten úžasný pocit priamo v celom procese. Ak sa napríklad začínate učiť cudzí jazyk a neviete nič a naučíte sa 20 slov a na druhý deň sa naučíte zase 20 slov, tak ste sa zlepšili o 100%. Viete, aký je to pocit, že som sa niekde posunula, som tam, kde som minulý týždeň zďaleka nebola? Ja si myslím, že toto je niečo veľmi návykové a možno aj preto sa učím jeden jazyk za druhým a teda už ich mám za sebou 9. Ale v každom prípade je to niečo, čo si dokáže osvojiť každý človek. Keď príde na spôsob, ktorým ho učenie sa jazyka baví, tak vtedy je to učenie o niečom úplne inom. Toto je za mňa 9 silných dôvodov, prečo má učenie sa jazykov aj v dnešnej dobe umelej inteligencie veľký zmysel. Môj osobný favorit alebo najsilnejší dôvod, ktorý tam vidím, je práve tá možnosť komunikovať s ľuďmi, budovať vzťahy a ako som hovorila, je to niečo, čo za nás tá umelá inteligencia nikdy nebude vedieť robiť a je to niečo, čo zostáva nám, ľuďom. Preto si myslím, že sa oplatí do toho investovať, budovať túto zručnosť a hlavne, keďže to nie je nejaká obeta, nemusíte sa teraz strašne trápiť, vynaložiť neviem aké úsilie, ale dokážete zakomponovať to svoje učenie do bežného života a užiť si tú samotnú cestu a ešte vám to pomôže aj na staré kolená s odvrátením nejakých mentálnych chorôb, tak prečo to neurobiť? No a ak rozmýšľate nad tým, ako by ste sa teda aj vy mohli začať učiť cudzí jazyk spôsobom, ktorý vás bude baviť a ktorý využije tie úžasné moderné možnosti, ktoré máme, tak si určite nenechajte ujsť môj bezplatný webinár, ktorý nájdete dole v popise a ja sa už teraz teším na to, ako si aj vy budete užívať cestu učenia sa cudzieho jazyka.